Šokujúce priznanie Adonksa, koniec tajomstvám o jeho súkromí. V 30-tke konečne odhalil svoju najväčšiu lásku. Bratislava, december 2025. Celé Slovensko a Česko sa práve v týchto chvíľach zastavilo pri sledovaní exkluzívneho televízneho rozhovoru, ktorý prepisuje históriu nášho showbiznisu. Adam Pavlík, ktorého celý národ spoznal pod umeleckým menom Adonks ako absolútneho víťaza Superstar 2022, sa rozhodol pre krok, na ktorý jeho fanúšikovia čakali roky. Adonks, dnes už 30-ročný spevák s nezameniteľným hlbokým hlasom a ikonickým androgínným štýlom, ktorý z neho urobil módnu ikonu novej generácie, prelomil hradbu mlčania. Muž, ktorý svojim talentom ovládol pódia a jeho hity ako Game dominovali hitparádam, sa rozhodol odhaliť svoju najzraniteľnejšiu stránku presne vo chvíli, keď jeho popularita dosahuje vrchol. Atmosféra v štúdiu bola napätá k prasknutiu. Práve teraz, vo veku 30 rokov, Adonks definitívne rozbil roky trvajúce ticho a potvrdil to, o čom verejnosť dlho špekulovala. Jeho životnou láskou a najbližším človekom je muž. Toto úprimné priznanie okamžite vyvolalo zemetrasenie na sociálnych sieťach a v médiách. Slovenská a česká scéna ostala v momente šokovaná, no v zápätí sa zdvihla obrovská vlna podpory. Hashtag Stiana Adonks Coming Out sa stal virálnym v priebehu niekoľkých minút a fanúšikovia s nadšením oslavujú spevákovú odvahu slovami konečne je slobodný a sám sebou. Bulvárne plátky aj seriózne denníky okamžite zaplnili svoje titulné strany správami o tomto nečakanom coming oute. Reakcie verejnosti sú búrlivé. Od slz dojatia až po obdiv nad jeho úprimnosťou v krajine, kde sú takéto témy stále citlivé. Prečo sa však Adonks rozhodol prehovoriť práve teraz, krátko pred oslavou Nového roka? Čo všetko musel počas rokov slávy skrývať za maskou sebavedomého umelca? A kto je ten tajomný muž, ktorý stojí po jeho boku? Pripravte sa na hĺbkový pohľad do duše hviezdy, ktorá sa rozhodla, že už viac nebude žiť v tieni pochybností. Čo tento krok urobí s jeho hviezdnou kariérou a ako na toto priznanie reagovali jeho najbližší kolegovia z hudobného priemyslu? Odpovede na tieto otázky odhaľujú príbeh, ktorý vás nenechá chladnými. V útulnom prostredí bratislavského štúdia, kde tlmene svietili teplé svetlá a atmosféra pripomínala skôr dôverný rozhovor medzi priateľmi než celonárodnú senzáciu, sa začala písať nová kapitola slovenského showbiznisu. Adonks, vlastným menom Adam Pavlík, sedel v kresle s uvoľneným, no zároveň sústredeným výrazom. Keď prišla otázka na jeho súkromie, ktorú doteraz vždy šikovne obišiel, tentokrát nezaváhal. S hlbokým nádychom a žiariacimi očami vypustil do sveta slová, ktoré v momente zelektrizovali celé Slovensko aj Česko. Už to viac nechcem skrývať, začal tichým, ale pevným hlasom. Chcem žiť v pravde sám so sebou a chcem dať nádej všetkým mladým ľuďom, ktorí sa stále boja byť tým, kým naozaj sú. Tento moment nebol len obyčajným priznaním, bola to explózia úprimnosti, ktorá rozbila roky budovanú bariéru tajomstiev. Adonks s neskrývaným dojatím začal rozprávať o mužovi, ktorý je po jeho boku už niekoľko rokov. Hoci jeho meno si nateraz nechal pre seba, jeho opis bol plný nehy a hlbokého rešpektu. Je to moja najväčšia inšpirácia, človek, ktorý ma chápe lepšie než ktokoľvek iný na tomto svete, priznal spevák s úsmevom, ktorý fanúšikovia doteraz v takejto úprimnej podobe nevideli. Rozprával o tajných cestách po Európe, o spoločných nociach strávených v nahrávacom štúdiu, kde vznikali jeho najväčšie hity a o tichej podpore, ktorú dostával v momentoch, keď pochyboval o svojej kariére. Priznal, že mnohé texty piesní, ktoré fanúšikovia považovali za melancholické úvahy, boli v skutočnosti venované práve tomuto mužovi a ich skrytému vzťahu, ktorý musel pre spoločenský tlak ostávať v tieni. Speváková úprimnosť zašla až tak ďaleko, že priznal paralyzujúci strach, ktorý ho predtým ovládal. Mal som obrovské obavy, že stratím fanúšikov, že mi zatvoria dvere v reklamných kampaňach, alebo že ma ľudia prestanú brať ako speváka a budú ma vidieť len cez moju orientáciu, vyznal sa Adonks, zatiaľ čo sa mu v očiach zaleskli slzy. Ale dnes vidím, že táto láska je taká krásna a čistá, že si nezaslúži byť schovávaná. Je to najlepšie rozhodnutie môjho života.
Táto scéna, kde mladý muž na vrchole slávy odhadzuje masku nedotknuteľnej hviezdy, pôsobila na divákov ako očistný kúpeľ. Edongs prvýkrát hovoril o Anh Ai s takou hrdosťou, že každému v miestnosti bolo jasné, že toto nie je len PR ťah, ale skutočné oslobodenie duše. Reakcia verejnosti a slovenského showbiznisu bola blesková a masívna. Portály ako Pluska.sk, Topkiska a Refresher okamžite prehodili svoje hlavné správy a titulky v znení Adongs v 30-tke. Priznal vzťah s mužom a potvrdil to, čo sme všetci tušili zaplavili internet. Na sociálnych sieťach sa spustila doslova lavína lásky. Hashtag Štediáku Láska je láska sa stal číslom 1 v trendoch a pod spevákovými príspevkami sa v priebehu hodiny objavilo desiatky tisíc komentárov od fanúšikov z oboch krajín. Adongs, sme na teba hrdí. Tvoja hudba je teraz ešte silnejšia, písali fanúšikovia v záplave dúhových emotikonov. Showbiznisoví kolegovia nezostali pozadu a verejne prejavili spevákovi obdiv. Monika Bagárová, Ben Kristovao či speváčka Kristína posielali dojemné odkazy plné srdiečok a slov o tom, že ho milujú ešte viac pre jeho autenticitu. Umelecká komunita sa zomkla ako nikdy predtým a vytvorila okolo Adongsa nepriestrelný štít podpory. Pre slovenskú LGBTQ+ komunitu sa tento moment stal historickým milníkom. Organizácie na podporu rovnosti začali zdieľať jeho príbeh ako symbol nádeje a sily pre tisíce mladých ľudí na slovenskom a českom vidieku, ktorí stále čelia predsudkom. Adongs v noci po odvysielaní rozhovoru dostal tisíce súkromných správ od mladých ľudí, ktorí mu ďakovali, že im dodal odvahu prehovoriť pred vlastnými rodičmi. Celá situácia nabrala dramatické obrátky, keď sa začali analyzovať jeho staršie videoklipy a príspevky na Instagrame. Fanúšikovia začali spätne objavovať nenápadné indície, odrazy mužskej postavy v okuliaroch počas dovolenky v Taliansku, či tieň ruky na klavíri, o ktorých sa doteraz len šepkalo. Všetko zrazu do seba zapadlo ako kúsky skladačky. Mediálny priestor zaplnili svedectvá ľudí z jeho blízkeho okolia, ktorí potvrdili, že tento stabilný vzťah bol pre Adongsa vždy kotvou, hoci ho museli pred verejnosťou chrániť. Intenzita tohto odhalenia a spôsob, akým ho verejnosť prijala, naznačuje, že slovenská spoločnosť prechádza zásadnou zmenou. Adongs už nie je len víťazom televíznej show, stal sa lídrom, ktorý sa nebojí ukázať svoju pravú tvár v plnom svetle reflektorov, čím spôsobil doteraz nevídaný precedens v našej popkultúre. Každá sekunda jeho rozhovoru bola nabitá emóciou, ktorá nenechala nikoho chladným a prinútila ľudí zamyslieť sa nad tým, koľko sily stojí byť v tomto svete skutočne slobodným. Vlna, ktorú Adongs týmto priznaním spustil, naberá na intenzite každou ďalšou minútou a mení sa na skutočnú spoločenskú revolúciu. V štúdiu, kde sa rozhovor nahrával, ostalo po jeho slovách na chvíľu také ticho, že bolo počuť len tlmený tlkot srdca prítomných. Spevák tam sedel, ako by z neho spadlo neviditeľné brnenie, ktoré ho roky ťažilo. Prvýkrát v živote pred kamerami nenasadil ten bezchybný, profesionálny úsmev hviezdy, ale ukázal tvár muža, ktorý je po uši zamilovaný a konečne sa za to nehanbí. Detaily o tom, ako so svojím partnerom trávili dlhé večery pri písaní textov, pričom sa museli skrývať pred zvedavými objektívmi bulváru, vháňajú slzy do očí aj tým najväčším skeptikom. Adongs opísal momenty, kedy na verejnosti museli kráčať s odstupom niekoľkých metrov, hoci vnútorne túžili len sa držať za ruky. Tieto priznania pôsobia ako výbuch emócií, ktorý zasahuje každého, kto niekedy musel niečo dôležité vo svojom živote tajiť. Šokujúce informácie z jeho zákulisia odhaľujú, že mnohé z jeho vizuálnych konceptov, ktoré doteraz kritici považovali za čistú extravaganciu, boli v skutočnosti zašifrovanými správami pre jeho lásku. Jeden z jeho najbližších spolupracovníkov v anonymnom rozhovore prezradil, že počas nakrúcania videoklipu Game bol jeho partner po celú dobu prítomný na placi, no oficiálne vystupoval len ako člen produkčného tímu. Vidieť ich teraz spätne v tomto novom svetle, ako sa na seba krátmo pozerali cez monitory kamier, dodáva jeho tvorbe úplne iný, takmer mystický rozmer. Adongs priznal, že táto dvojitá hra ho vnútorne ničila a spôsobovala mu úzkosti, ktoré sa snažil prebiť prácou a neustálym zdokonaľovaním sa.
Teraz, keď pravda vyšla najavo, priznal, že má pocit, ako by sa prvýkrát nadýchol čistého vzduchu, bez strachu, že ho niekto odhalí. Mediálny priestor na Slovensku a v Čechách doslova vrie. Televízne debaty sa začínajú sústrediť na to, ako tento coming out ovplyvní konzervatívnejšie časti publika, no prvotné reakcie naznačujú prekvapivý výsledok. Aj staršie generácie fanúšikov, ktoré ho milovali kvôli jeho hlasu, vyjadrujú na sociálnych sieťach rešpekt k jeho odvahe. Je to víťazstvo lásky nad predsudkami, píše sa v jednom z tisícov príspevkov, ktoré zaplavili profil televízie Markíza. Umelecký svet sa otriasa v základoch, pretože Adoncs svojím krokom otvoril dvere ďalším umelcom, ktorí doteraz váhali. Atmosféra v Bratislave je elektrizujúca. Ľudia v kaviarniach nedebatujú o ničom inom a v LGBTQ+ baroch sa na jeho počesť hrajú jeho hity celú noc. Každé slovo, ktoré v tomto prelomovom rozhovore zaznelo, bolo nabité neskutočnou úprimnosťou. Adoncs spomenul, že najťažšie nebolo priznať sa verejnosti, ale vyrovnať sa s tým, že jeho partner musel znášať túto neviditeľnosť spolu s ním. On je ten hrdina, on ma naučil, že láska nie je o tom, čo vidia iní, ale o tom, čo cítime my, povedal s pohľadom upretým priamo do kamery, ako by sa v ten moment prihováral priamo jemu. Tento moment sa stal okamžite virálnym, ľudia si ho vystrihujú do krátkych videí a zdieľajú ho ako manifest modernej lásky. Všetky tie roky pochybností, dohadov a tajných pohľadov sú preč. Slovensko práve teraz v priamom prenose sleduje, ako sa z popovej hviezdy stáva symbol novej éry, kde pravda už nie je niečo, za čo sa treba skrývať v tieni. Napätie medzi tým, čo bolo predtým a čo prichádza teraz, je takmer hmatateľné a každá ďalšia sekunda jeho rozprávania odkrýva hĺbku citu, ktorý bol doteraz pre svet neviditeľný. Práve vo chvíli, keď sa zdalo, že Adoncs odhalil všetky karty a jeho oslobodzujúca úprimnosť dosiahla vrchol, sa na verejnosť dostala informácia, ktorá vnáša do celého príbehu ďalšiu fascinujúcu vrstvu. Podľa kuloárnych informácií z prostredia nahrávacieho štúdia nie je toto priznanie len osobným víťazstvom umelca, ale aj predzvesťou niečoho oveľa väčšieho. Hovorí sa, že Adoncs už niekoľko mesiacov v tajnosti pripravuje nový vizuálny album, na ktorom sa poprvýkrát objaví aj jeho identitou doposiaľ utajovaný partner. Tento muž, ktorý bol roky jeho neviditeľným pilierom, má byť ústrednou postavou jeho nového umeleckého smerovania. Je tento nečakaný coming out len začiatkom veľkolepej kampane, ktorá má definitívne zbúrať tabu v slovenskom showbiznise, alebo ide o spontánne gesto lásky, ktoré prekvapilo aj samotné vydavateľstvo. Tento nový detail vyvoláva u fanúšikov vlnu nadšených dohadov o tom, kedy konečne uvidia tvár muža, ktorý ukradol srdce nášmu najštýlovejšiemu spevákovi. Sledujeme moment, ktorý prepisuje dejiny slovenskej populárnej kultúry. Adoncs sa v 30-ke rozhodol pre krok, ktorý si vyžaduje obrovskú dávku osobnej odvahy a